Moje meno je Michal Bogár a porozprávam o našej knižke Bratislava Metropolis, ktorú sme robili spoločne s Ľudom Urbanom a s Ľubom Králikom, ktorí sú tu so mnou spolu. A do našej práce sme prizvali aj francúzského architekta Dominika Perro, ktorý sa venoval téme metropoly už dlhšie, hlavne na francúzskom území, venoval sa Veľkému Parížu, venoval sa Marseille, Lyonu, Bordeaux a všade tam sledoval určitú základnú tému, myšlienku, to je téma prázdna. Prázdno Dominik Perro chápe nie ako absenciu, ako nedostatok niečoho, ale naopak ako substanciu, ako hmotu, ktorá vlastne vyplňa určitý priestor medzi mestami, obcami, dedinami. Ako vidíme vlastne Bratislava, ktorá je mestom na hranici, ktorá presahuje nielen túto slovensko-rakúsku hranicu, ale nachádza sa, dá sa povedať, tá širšia bratislavská krajina na území štyroch štátov. Obsahuje veľa prázdneho priestoru, ktorý veľmi nebezpečne ubúda. Tie červené plochy ubudli za 6 rokov, od roku 2005 do roku 2011. Čiže mizne nám takáto typická rurálna poľnohospodárska krajina, toto je pohľad z volstavských polí, z Rakúska, barokový priehľad na Bratislavský hrad. Táto krajina vlastne je zo strany Rakúska, rakúskych kolegov chápaná ako veľmi typická, ktorú sa snažia chrániť. Je to vlastne určitý medzipriestor, toto prázdno, ktorý je nielen vonku medzi mestami, obcami, ale veľa tohto prázdna je vo vnútri Bratislavy. Bratislava je napríklad, pozoruhodné na nej je, že je rovnako veľká plošne ako Viedeň, ale Viedeň má pritom trikrát viac obyvateľov. Čiže Bratislava je vlastne veľmi riedke mesto. Na týchto obrázkoch vidíme vlastne, ako za 230 rokov Bratislava z maličkého mesta pri obrovskom Dunaji s množstvom ramien narastla na jedno obrovské mesto pri regulovanom Dunaji. Obrovský nárast nastal najmä v 50. rokoch, teda v období socializmu, kde pribúdali jednotlivé sídliska. Typická pohraničná krajina, záber zo Sandbergu, práve pred dvomi rokmi, keď boli veľké záplavy. To je krajina, kde človek ani necíti, ani netuší, že tu bola kedysi hranica, ktorá sa opakovane vracala a zase mizla. Dnes sme súčasťou šengenského priestoru, sme v období, kedy znova začíname uvažovať o tom, ako sa Bratislava môže spojiť, zosieťovať s okolitými obcami. O tomto veľmi dobre píše Zsófia Lisza ako historička, ako jedna z ďalších autorov, ktorých sme prizvali k našej práci, kde hovorí, že Bratislava síce nebola nikdy tou jednotkou histórii, ktorá určovala tempo a vývoj, ale vždy po Viedni a Bratislave bola niekde v centre diania. Peter Sallner ako etnológ hovorí o mnohých presunoch, niekedy bohužiaľ aj tragických a násilných tohto mnohonárodnostného mesta, kde došlo k veľkému vyťahovávaniu najmä židovského obyvateľstva, neskôr potom aj nemeckého obyvateľstva. Ako veľmi pozitívnu vec, ale naopak vidí to, že dneska je táto migrácia dobrovoľná, že ľudia odchádzajú do Rajky, do Volstalu, do Kidze, čo je úplne úžasná vec, že je to slobodný pohyb. K tejto téme hovorí aj sociológ Ľubo Falťan, ktorý hovorí o tom napríklad, že Bratislava za posledných zhruba 10 rokov sa zmenšila asi o 20 000 obyvateľov a naopak tento istý počet pribudol v okolitých obciach ako v Bernolákove, v Ivanke a v ďalších okolitých obciach a menších mestečkách, hlavne na Záhorí. Zoja Dropová so Zuzkou Hudekovou hovoria o krajine, o jej krásach, kde paradoxne vlastne hranica ako železná opona, ktorá bola strážená armádou, neprístupná, tak paradoxne vďaka tomu sa v nej zachovala úžasná panenská krajina. Nad týmto fenoménom uvažuje vo svojich reflexiách aj Miro Marcelli ako filozof, ktorý hovorí práve o vymedzovaní sa mesta z prírody, k vytváraní hraníc a opätovnom ako návrate človeka do tejto prírody. Jednou dosť veľkou súčasťou knižky sú aj rozhovory s Dominikom Perrotom, ktorý jeden robil Cyril Poy, francúzsky teoretik architektúry. Druhý rozhovor sme urobili my na Slovensku. Je to debata hlavne o metropolitných témach, debata o tom, že prázdno v meste môže byť aj regulovane vytvorené, môže byť ako napríklad veľká francúzska knižnica Dominika Perrota je typickým príkladom, ktorý sa možno považuje mylne za veľkú monumentálnu architektúru, ale je to vlastne tými hraničnými rožnými budovami len vymedzenie veľkého intervalu prázdna vo vnútri mesta, ktoré je naplnené zeleňou. Tu vidíme porovnanie, veľká žltá machula je vlastne veľký Paríž, Le Grand Paris, ktorý je dneska veľkou témou diskusí, kde vlastne je toho
prázdna asi 85%, naopak Paríž, to je to čierne srdiečko v strede, vo vnútri, ten obsahuje toho prázdna asi len 30%. Bratislava, ako som už hovoril, vlastne hraničné mesto sa vníma v tejto metropolitnej oblasti medzi Viednou, Budapešťou, Brnom, Dörom. Táto krajina siaha až niekde po Trnavu, po Nitru. Je to vlastne územie, novodobý cezhraničný región, ktorý zatiaľ ale nie je dostatočne dobre zosieťovaný a je veľmi dôležité, aby tieto mesta a obce práve aj v prihraničnej oblasti medzi Bratislavou a týmito menšími obcami za hranicami opäť začali fungovať tieto vzťahy. Typické dva diametrálne odlišné brehy Bratislavy. Silne urbanizovaná mestská časť na ľavom brehu a úplne prírodná prázdna oblasť na náprotivnom brehu. A vlastne tu je naša nejaká idea, kde by sme práve formou prázdna ako princípom chceli regulovať na pomoc tomu, aby povedzme vývoj Bratislavy sa zastavil, stopol z tejto juhozápadnej strany zeleným pásom na mieste bývalej železnej opony a vlastne mesto by rástlo prirodzene do iných rozvojových smerov. Záverom je pre nás vlastne to, že pokračujeme ďalej, debatujeme aj s členmi ateliéru pre Veľký Paríž a chceme urobiť, dá sa povedať, druhý diel tejto knižky, ktorá by hovorila o porovnaniach vlastností metropol Veľkého Paríža, Bratislavy, možno Neapola. Tu je náš celý tím. Samozrejme, chýba tam ešte Martin Derner a Marek Kianička, grafici, ktorí urobili celú knižku. Ak sú tu, tak ich pozdravujem. Ďakujeme veľmi pekne všetkým účastníkom za prácu na tejto knižke. Ďakujem.